Hladný psík ležal v tomto veľkoobjemovom kontajneri v blízkosti rodinných domov. Je veľmi pravdepodobné, že ho sem niekto vyhodil. Psík bol totiž zabalený v deche a mal vážne zranené zadné labky. Je teda vylúčené, že by do takejto výšky vyliezol sám. Takto ho tu dnes našiel jeden z obyvateľov stárne, ktorý najskôr neveril vlastným očiam. Som išiel vysypať smeti a spozoroval som, že psík je v kontajneri dobitý. Nikto netuší, odkedy tu zviera ležalo a kto je vlastne jeho majiteľom. Aj napriek tomu, že psík vyzeral zúbožene, ešte stále žil. Viditeľné zranenia mal psík v oblasti hlavy, mal rozbité čelo a za uchom. Privolal policajtov, ktorí sa snažili zabezpečiť aj veterinárneho lekára. Ten bol však mimo okresu. Príslušníci policajného zboru Stornali došli, psíka pomohli aj vybrať. Miestny veterinár je niekde v teréne, tak toho sa nám nepodarilo zohnať. Za pomoci pracovníčky Slobody zvierat sme zranenému štvornohému chlpáčovi našli miesto v lúčeneckom útulku. Tam by ho mal zajtra vyšetriť veterinár. Ten by sa mal vyjadriť aj k tomu, či boli zranenia spôsobené údermi, alebo ho niekto zrazil autom. Ľudia si ale skôr myslia, že ho niekto surovo zbil. Asi by si zaslúžil to, čo ten psík. Toto je už nie ľudské. Na polícii sme podali aj trestné oznámenie na neznámeho páchateľa pre podozrenie stýrania zvierat. Postup policajtov bude závisieť najmä od záverov veterinárneho lekára. Zostarne pre televíziu Joj Edita.